Takže vítam vás pri... Stávaj! Ja som delil Magic Forest. Takže dneska ideme založiť oheň, ale najprv si to upratáme tu. Počkaj, toto nám treba vyčistiť od týchto. Svinčík tu je, no. Tu, ja idem... Veď tuto bude oheň, nie? Pred stanom. Hej, však ja tu odpratávam. Ale nie, počkaj, tu nebudeme mať nohy, alebo čo. Alebo mierne nám strčia nohy, keď budeme spať. Ale iba kus. Iba toľko. Dobre, No, počkaj, takže nám treba drevo, že? Nasekať. Toto vyzerá ideálne. Pozri, ani kamene nám netreba. Jeho. Výborne. Ja idem na kamene okolo toho, lebo bezpečnosť na to všetko. Stačí? Tak. Už som tu? Tak. Ideme. No, myslím, že to bude stačiť, hej. Však ideme ešte. Ja zatiaľ posúkam. No. A je to? Máme jedno drevo. Takže toto by sa hodilo. To by bolo dobre. No, toto ide rýchlo. Mám ďalšie kamene. Zase si tu. Zase som tu. A idem ešte na jednu várku. Tak rýchlo, lebo ja už mám to drevo skoro. Toto pôjde na jednu ránu. To som povedal. Dole choď. No, jak pán. Nasrať. Ja už idem. Nie je to nejak málo? Takže robíme kuzlo. Hopku. Hovorili sme, že je to Magic Forest, to je možno všetko. Slavné. Dobre, to je tak. Takže ohnisko by sme mali, teraz by sme mohli zohnať ešte nejaké potrop. No, veď drevo máme tu. Ale to tu ti... No, veď pozri, stade sa dodala. Idem, konáre treba. Tak, ty choď po konáre, ja tu zatiaľ toho suchého dreva marím. Veď to je mokré, to nebude hore. Však, ak som dal až mokro. To netreba. Tak, počkaj, ideme ešte tu niekde na tom. Suché drevo. Ja stačí ti. Dobre? Stačí. Nastrať nechcem. To by malo stačiť. Tak. No, ideme lámať. No a? To je tutoriál. Ako lámať drevo. Rozložiť oheň. No, ešte nie večer. No, je večer, ešte nie noc, takže ideme si zohnať potravu. Dobre, takže Dajte naše pozrieť. zbrane a môžeme ísť na potravu. Dobre. Ďalší hadat. Hlava odseknutá, no. To je rýchly proces. No tak, Takže máme dvoch hadov. Našli sme srebovník. aký sú? Mám vytiahol. Dobre. Že tuto máme týchto dvoch hadov. Je to druh hada had zelený a je silne jedovatý, takže dôležité pri tom hadový je dôležité vedieť, kde má hlavu a kde chvost. Hlava je jedovatá, chvost nie. No, takže tuto je hlava, tuto chvost. Odrezať. To má sekeru. Ja mám svoju mačetu, ty môžeš spracovať svojho hada. Ja mu odseknem hlavu. Tu je hlava. Taký kameň. No. Dáme ju do ohňa. No. Dobre. A teraz môžeme... Teraz, keď ho upečeme, môžeme ho zjesť. Takže tu by mohlo byť dobré miesto na pastu, lebo by nám trebalo... Asi tak. Takže Môžeme sa do toho pustiť. toto nám dala príroda. Tam sme to našli. Počkaj, to... Môžem to rozrezať, že? Takže potrebujeme to na poli. Tak. Takto.
Držíš? na srp. Toto si ešte môžeme nechať na to. Takže dneska ešte musíme stihnúť si zasadiť mrkvu, ktorú sme našli. Našli. Takže tu spravíme klasický úzol. tu, na zem. A tu to by muselo byť niečo vyššie, lebo to Však keď to potrebujem bude takto. skákať. Tak ešte skakal a už lecel hore. Áno. Keď to bude náhodou zajac, Hej. musíme myslieť na všetko. Takže toto robíme takto. A ako náhle sa chytí, ho to tlačí. No. Potom ho to stlačí. Počkať, to som spravil blbo. Ideme tu. Lebo tu je úzol, chápeš? No, takže tu takto previažeme. Nebudem robiť tutoriál, lebo to bude prežitie. Takže vyskočí do toho, ono sa to potom stiahne, vzadu si ho to a máme. No, takže Takže my to tak necháme roztiahnuté. Za chvíľu je noc, necháme to tu. Môžeme to nechať tak a môžeme ich zasadiť mŕtvu. No, takže poď. Takže ideme. Máte tu. Takže tu je dobré miesto. Pomôž mi to vyčistiť. Tu. No. Počkaj, teraz ja to vysuniem. Najprv si tu. Au. Výborne. Tak, dobre, to by stačilo. Aj tam. Na tú mrkvu, počkaj. Hrabeme. Zahrabeme ju. Ty si to pokazil. Tak ona vyrastie. Dobre, drží. Tu necháme ju na slnku, lebo to vidno. Necháme ju na slnku, aby tu mohla vyrásť. Nie. A nejdeš toto. V pohode. Ruku pokropiť. Bo ja ju pokropím. Tak dobre. Takže ideme prírodné hnojivo. No. No. Osviežujúca. Takže ideme, teraz je noc, za chvíľu. Aby sme v noci celkom nezmrzli. Takže môžeme ísť do stanu. Keď spojičku mám preč. Tak, my tu máme čisto. Počkaj, tu sú spacáky, aby nám nebola zima. Že by sme náhodou nezamrzli. Hej. Ideme spať. No to sa mi vojde tak jedna noha najviac. Dobre, nezmrznem na pravú nohu. A počkaj, ja sa tam mám zmestiť. No? Tak tam je miesta. No? Dobrú noc, uvidíme sa pri ďalšom dieli.